Aďo, Aďo, No, veď čo je? večera. Aďo, Dobre, veď idem. Mami? Haló? Kde ste? Deň prvý. Ako malý som si písaval denníky, no myslím si, že tento bude môj posledný. Odchádzam z domova a netuším kedy a či sa vôbec vrátim. Mama veľmi plakala, keď som odchádzal. No vie, ako veľmi mi na tomto národe záleží. Deň 5. Skrývame sa v lese a ja obsluhujem guľomet, ktorý sme ukradli Nemcom. Veliteľ sa s nami chce zajtra porozprávať a ja sa obávam, že viem, o čo ide. Dochádzajú nám zásoby a potrebujeme pomoc. Deň 6. Dnes sme počuli výstrely. Usela sa mi koža pri každom z nich. Po chvíľu má dojsť veliteľ a všetci sú v napätí. Moje tušenie sa potvrdilo. Veliteľ vydal rozkaz. Ešte pred východom slnka zídeme z lesa do dediny, kde vyhľadáme úkryt. S fotkou mojich rodičov v ruke slzím za domovom a spomínam na svoje detstvo. To detstvo, ktoré už nikdy neuvidím. Mama, otec, chýbate mi. Deň 10. Úkryt v pivnici tohto domu mi poslúžil, no domov sa už nevrátim. Blížia sa. Musím zmiznúť skôr, než bude táto milá rodina kvôli mne potrestaná. Nech už tieto kruté boja skončia akokoľvek. Navždy si budem prijať, aby som ešte raz mohol vidieť svoju rodinu. Čo je len na chvíľu. Dnes v noci som preto vymyslel túto báseň. Posledné s Bohom mojej rodine. Kvetinové polia, vlčie maky, ktorých farba žiari ako ten dlhý, zločinný, temný sen. K oblohe upieram svoje zraky túžiac, že tam uvidím ich. A až keď bije moja hodina, ktorá tesá do môjho srdca priepasť chvíľ stratených, zostanú tam oni, len oni, moja drahá rodina.
Aďo! Si v poriadku? Všetko v pohode, len som sa trošku zabudol. Počúvajte, nechcete si niečo pozrieť?